Ahojte, milí poslucháči, je tu marec, mesiac, keď knihy začínajú svoju najväčšiu slávu. Presne tak, mesiac, keď si povieme, prečítam si len jednu kapitolu a zrazu zistíme, že je čas ísť spať. Ale stálo to za to. Marec je mesiacom knihy aj na počesť veľkého milovníka literatúry, Matej Hrebenda. Tento knižný nadšenec putoval po Slovensku a šíril knihy medzi ľudí. Keby žil dnes, pravdepodobne by mal vlastný knižný podcast a určite by mal plnú pamäť v mobile odfotených obalov kníh. Aj keď postupne stratil zrak, knihy sa stali jeho životným poslaním. Vďaka nemu sa čítanie dostalo k mnohým ľuďom a my sa budeme snažiť v jeho odkazoch pokračovať. Sice bez putovania po dedinách, ale s mikrofónom počas prestávok. Áno, naši redaktori budú počas veľkých prestávok číhať na chodbách a pýtať sa vás a možno aj našich učiteľov. Čo čítaš? Ktorú knihu by si odporučil? Na ktorú literárnu postavu si myslíš, že sa podobáš? A čo by si odkázal tým, ktorí si myslia, že čítanie je nuda? Aké super nadanie by si chcel mať ako nejaká komiksová alebo literárna postava? Nebojte sa, nejde o skúšku zo slovenčiny, ide o šírenie dobrých tipov a možno aj trochu slávy v školskom podcaste. A to nie je všetko. Čaká nás aj beseda so spisovateľkou, ktorá pôsobí ako pani vychovateľka na našej škole. Budeme sa pýtať, kde berie inšpiráciu, ako vznikajú jej príbehy a či sa jej už niekedy stalo, že postava neposlúchala autora. Možno zistíme, že spisovateľ má občas viac práce s hrdinami príbehu, než učiteľ s triedou. A teraz pozor, hlavná marcová výzva. Triedny príbeh fantázie. Každá trieda vytvorí vlastný príbeh, ale nebude to obyčajné písanie. Prvý žiak napíše úvod. Napríklad, jedného rána sa na našej škole objavil drak. Potom pokračuje ďalší spolužiak a ďalší a ďalší. Každý pridá kúsok deja. Fantázia nemá hranice. Môže z toho byť detektívka, sci-fi, komédia alebo príbeh o tom, ako školník tajne zachraňuje svet. Podmienka je jediná. Každý člen triedy musí prispieť aspoň jednou vetou. Na konci mesiaca vyberieme najoriginálnejší, najvtipnejší alebo najnapínavejší príbeh. A víťazná trieda, tá sa môže tešiť na špeciálne čítanie v príbehu podcaste alebo malé prekvapenie. Tak čo, prijímate výzvu? Ukážte, že fantázia vo vašej triede funguje lepšie ako školská Wi-Fi. Prajeme vám marec plný príbehov, smiechu a nekonečnej fantázie. Čítajte, píšte a možno sa z vás stane budúci spisovateľ. Ďakujeme! Dnešný podcast pripravovali Gretka Tótová, Adela Filipová a Nina Ambrová z 6. A. Ďakujeme aj nášmu technickému tímu Samuelovi Slamkovi a Michalovi Oleksíkovi.